Dnes si predstavíme jedinečný životný príbeh o tom, že Boh sa vie dať spoznať človeku aj bez zásahu druhých ľudí. Vie ho zároveň v okamihu dostať od závislosti z tvrdých drog. O tom nám dnes porozpráva náš dnešný host, Tánička. Vítaj medzi nami. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Povedz nám teda niečo o sebe. Volám sa Tatiana, pochádzam z Trnavy, mám 29 rokov. Vyštudovala som vysokú školu v Bratislave manažment, spolu tak cudzie jazyky, kde teda v Bratislave momentálne aj pôsobím, v časti žijem, pracujem a chodím tam aj do zboru. A teda, čo by som asi povedala o sebe, tak vyrastala som ako v tradičnej rodine, mama, otec, brat. Od 7 rokov som v podstate hrala profesionálny tenis až do konca strednej školy. Takže som bola dosť taká športová, že som bola také ambiciózne dieťa, také kvázi, poslušné a neposlušné. Ale mne v živote nikdy nič nechýbalo. Ja som mala vždy naplnené všetky moje potreby, moji rodičia sa vždy dobre o mne postarali, aj finančne, aj materiálne, aj jednoducho aj lásku mi dávali, podporu. No a teda takže nemôžem sa na nič sťažovať z môjho detstva. Moje detstvo bolo dobré. Áno, naznačili tam tie tvrdé drogy, tak ako to celé vzniklo, že sa k niečomu takému to viac menej s dobrým detstvom dostala? No to nejak začalo, keď som mala 20-21 rokov, som spoznala takú partiu ľudí. Ja som predtým ako už na tej výške, aj som sem tam išla von, aj tam bol nejaký alkohol, aj tam možno boli nejaké párty, ale nebolo to nejaké prehnané. No a potom, keď som mala 20 rokov, tak som spoznala určitú partiu ľudí a títo mi prvýkrát začali rozprávať o drogách. Začali mi dávať také pozitívne prednášky, aké je to dobré, ako to vlastne človeku otvára myseľ, aké to má pozitívne účinky, ako to odburáva všetko zlé. No a potom neskôr som sa znova s týmito ľuďmi nejako stretla a išli sme spolu na nejakú akciu a tam som mala teda moju úplne prvú skúsenosť s tvrdými drogami. Čiže ja som hneď padla do tých, ako skúsila tie hneď tvrdé drogy. A teda zhodovalo sa to nejako s tým, čo ti oni opisovali? Že bol to taký ten euforický zážitok, ktorý pozdvihne toho človeka? Bol to, áno, je to euforický zážitok zo začiatku, ale teda mne sa stalo to, že hneď prvýkrát ja som to prehnala. Ja som si dala viac, ako som mala, čiže ja som dostala taký záchvat. Ako keby človek ide zomrieť, také trošku ako predávkovanie. A vtedy som sa toho zlákla. Čiže vyskúšala som, mala som, poviem, negatívnu skúsenosť, ale zase o cca asi 2 mesiace som znova týchto ľudí stretla. Zase som išla s nimi von a potom som to skúsila druhýkrát. Zrovna to bol Halloween. A dá sa povedať, že už na tento druhýkrát, ako som to skúsila, som sa stala závislou. Že už to nebol taký efekt ako ten prvý a myslím, že som sa stala hneď závislou už. Naším cieľom je neustále zvyšovať kvalitu tejto relácie, ale k tomu potrebujeme vašu pomoc. Potrebujeme vaše komentáre, lajky, zdieľania a finančné príspevky. Číslo účtu nájdete v popise pod videom. Sľubujeme vám, že každé 1 euro bude použité na to, aby kvalita tejto relácie išla nahor. Ďakujeme veľmi pekne. A teda keby si to mala nejako porovnať, že ide to naozaj tak rýchlo, hej? Že prvá dávka, druhá a už sa dá povedať o závislosti? No záleží čo človek berie alebo čo vyskúša. Ja som vyskúšala extázu, to sa radí medzi tie tvrdé drogy. A áno, môže sa stať, že už po 2., 3. skúsení už človek môže do toho padnúť, že ho to tak zláka, ako keby. A ešte tá partia, teda na tú tvoju prvú negatívnu skúsenosť, oni ti to nejako potom vysvetlili teda iba tým, že si toho dala moc, alebo aký postoj oni k tomu zaujali? Myslím, že to nikto ani nevedel. Že som mi to ani nehovorila, ale nikto to neriešil. Absolútne. Tam sa nikto nezaujíma. A nebál si sa, že zomreš? Áno, vtedy som sa bála, že zomriem. Bol to taký veľmi nedobrý stav. A preto som aj nechcela, preto som povedala, že to už nechcem, ale teda znova sa to stalo a to bol už potom iný stav. Hej.
A čo to bola teda za partia? No, to bola partia ľudí, ktorí boli veľmi temní ľudia. Niektorí ľudia boli doslova aj satanisti. Boli to ľudia, ktorí boli drogoví díleri, drogovo závislí, trestne stíhaní ľudia. Ľudia, ktorí vyšli aj z nejakých psychických zariadení. Niektorí ľudia, ktorí sa v podstate zahrávali s ohňom. A ľudia, ktorí boli silno v okultizme, s rôznymi veciami narábali, experimentovali. Takže veľmi zaujímavá partička. A teda partia ma formovala. Človeka často formuje to, s kým sa stretáva. A ja som sa taktiež začala meniť na taký podobný obraz. Vtedy. A vieš nám teda niečo k tomu viacej povedať, k tomu stavu, čo ľudia, ktorí dáme tomu drogy nezali, alebo rodičia, ktorí majú drogovo závislé deti, aby vedeli lepšie pochopiť, že čo tie deti prežívajú v takomto opojení a potom zároveň aj v tom vytriezvení z toho. Tak tam strašne vyskočí ten hormón šťastia až na taký neprirodzený level. Človek jednoducho všetkých miluje, všetko miluje, zrazu všetky problémy sú preč. Robí to troška aj také videnie iné, také rozmazané. Niekto môže mať aj nejaké halucinogénne stavy, môže vidieť nejaké bytosti, ak to človek prehná. No a teda ten stav, keď to účinkuje, tak dá sa povedať, že je to veľká eufória, obrovská eufória, akú človek nevie prirodzene zažiť. Takže preto sa človek na tom vie veľmi rýchlo stať závislý. Vravím, je tam nejaká tá neprirodzená láska, zrazu človek všetkých miluje, aj tých najväčších nepriateľov, ale potom, keď to klesne, tak má človek obrovské depresie. Pretože zažil človek ten vysoký stav, zrazu to klesne dole a človek má depresie. A ako dlho to trvá z toho hore do toho dole stavu? Ono v podstate, tá droga môže účinkovať od hodiny až po niekoľko hodín a ono to klesne niekedy veľmi rýchlo, niekedy trošku pomalšie, ale v podstate už ten večer to klesne. Čiže nie je zaručené, že tomu 3 hodiny bude v eufórii a hodinu bude mať depresie, hej? To nie je tak? Kvázi tie depresie asi neprídu hneď po prvom požití, ale keď človek už je v tom dlhodobo. A čím viac človek užíva tieto veci, tým to slabšie účinkuje. Prirodzene človek si vytvára ten návyk. A o to horšie sú potom tie stavy, lebo človek musí viac brať a potom telo sa vysporiadáva s tým, že musí viac odburávať tie veci. Takže sú potom tie depresie ťažšie a teda. Čiže... Dobre, a ty si zažila okrem tých depresí aj nejaké iné, tak ako pridružené komplikácie, keď to nazvem, že mala si ešte niečo, čo si predtým nemala? Zrazu nejako cez tie drogy prišlo? No, mne sa začal meniť veľmi charakter na také zlo. Ako veľmi som videla, ako sa so mňa stáva horší človek. Na mysli, na srdci, na pocitoch. Začala som cítiť obrovskú nenávisť napríklad. Začala som cítiť veľký strach. Začala som mať rôzne paranoje, úzkosti. Veľmi zlé nočné mory, spánok totálne zničený. Aj fyzicky sa to prejavovalo, že som mala obrovské kruhy pod očami. Myslím si, že veľmi je taký negatívny výraz tváre a teda po každej stránke sa to začne prejavovať, keď človek už nejaký čas s tým ide. Taník a dajme tomu tvoje okolie videlo na tebe tú zmenu, už reagovali, alebo im to prišlo, že máš len nejaké ťažšie obdobie a nechali ťa tak? Tak videli, že zrazu sa nejako dávam tetovať. Začala som sa obliekať iba do čierneho. Úplne som vynechala farby. Pribudli aj nejaké možno také nejaké modifikácie, nejaké piercingy, nejaké náušnice. Myslím si, že to všimli, že niečo iné, ale ako keby nikto z blízkych mi nič až tak na to nepovedal. Ako povedali, že dávaj si pozor a teda dúfam, že nerobíš nejaké hlúposti, ale nikto mi nejako hlbšie neprehovaral nejako do života ani do duše. Pretože ja mám aj časť rodiny, v podstate moji rodičia sa rozviedli, časť mojej rodiny žije v zahraničí, čiže ani to nevideli. A tí, čo to videli, tak vedela som to uhrať, že všetko je OK.
Keby niekto bol taký a chcel by sa o tom s tebou rozprávať, dalo by sa vtedy o tom s tebou rozprávať, alebo ešte v tomto stave nie? Asi by neúspel. Asi už som si vtedy povedala, že až som dospelá, môžem si robiť, čo chcem, nikomu neobližujem, mám spravenú školu, mám prácu, že čo chcete odo mňa. Takže to by bol asi môj argument. A kedy si teda prišla ty na to, že už je to naozaj problém? Tak začala som si tak všímať, teda, že je to so mnou zlé po tej psychickej stránke, aj po tej fyzickej a prišli tak možno 3 také momenty do môjho života, že som sa snažila s tým prestať, s tým seknúť. A dokonca aj s jednou kamarátkou blízkou, lebo sme vedeli, že sme na tom zle. No a vydržalo nám to asi možno tak 2-3 týždne a boli sme v tom naspäť. Potom som sa snažila sama, taktiež to vydržalo nejaký čas. Tedy napríklad prišla aj korona, takže boli zavreté podniky a kluby, takže možno trošku dlhšie, ale ako náhle sa to otvorilo, tak som bola v tom. Takže som si absolútne nevedela s tým poradiť. Tá závislosť bola silná a vždy ma to stiahlo. Keď som sa snažila, tak nešlo to proste. Tak, ale nejaká cesta prišla. Ako to bolo s tým? Ja som v podstate spoznala jedného človeka, ktorý mi tak prvý začal hovoriť o Bohu takým iným spôsobom. A neskôr sa ukázalo, že vlastne on mal časť rodiny aj znovu zrodenú, ale on sám nebol ešte znovu zrodený. A tento človek napríklad mi vtedy aj daroval Bibliu. A niečo sme sa aj tak spolu o tom rozprávali a ja som sa začala zamýšľať nad týmito vecami. Že či je niečo viac, či je nejaký Boh. A pamätám si, že mi tento človek blízky poslal aj taký film Lukášovo evanjelium, čo je vlastne o Ježišovi Kristovi. A ja si pamätám, že sa ma ten film extrémne dotkol. Že som asi 3/4 filmu preplakala. A na konci dokonca bola aj taká tá modlitba, že moderátor vyzýval človeka alebo ľudí, aby prijali Krista, aby vyznali svoje hriechy. Ja som to urobila. Ja som to z čistého srdca urobila. Ale pokračovala som ďalej v tom živote. Nejakým spôsobom. Ale niečo sa začalo meniť. Vnímala som, že sa viac zaujímam o tieto veci. O to, čo je po smrti. Či existuje nebo, či existuje peklo, či existuje nejaký Boh. Alebo či sa znova narodím. Alebo vlastne čo je pravda. A teda vypôsobilo to niečo v tvojom vnútri? Alebo niečo sa teda zmenilo vo vnútri? Vtedy asi až tak nie. Ale ja som sa skôr... Takto, priťahovalo ma to čím ďalej, tým bližšie ku kresťanstvu. Začala som aj Bibliu čítať, ale veľmi tak zriedkavo. Nerozumela som tomu, čo čítam a nechápala som to. Veľa vecí som ani neverila. Ale potom prišiel ten moment, kedy v podstate sa ma Boh silno dotkol. Môže nám povedať viacej? Áno, tak bolo to v podstate v roku 2021 v decembri, kedy sa mi silno zhoršili psychické stavy a až do takého rozsahu, že som prvýkrát v živote začala mať samovražené myšlienky, čo som v živote predtým nemala, ani som si nemyslela, že budem mať. A vtedy som si uvedomovala, že mám problém. A vtedy som videla, že sú asi 2 cesty v mojom živote. A jedna cesta je teda, že pôjdem na liečenie, na psychiatrické liečenie, na ktoré som aj chcela ísť. A druhá cesta bola, že možno ak to pôjde časom takto, tak možno spácham samovraždu. A vtedy ten blízky človek, o ktorom som hovorila, som si s ním zavolala, vysvetľovala som, aký mám problém a on mi vtedy poradil, že je tu ešte jedna cesta. A to je, že začnem volať na Boha. A ja si pamätám, že v momente, ako som s ním dovolala, som to išla urobiť, že som sa zavrela v izbe a z celého srdca s plačom o totálnej zúfalosti som začala volať na Boha a prosiť ho, nech mi pomôže. A vtedy sa ma skutočne Boh dotkol. Vieš na to nejako opísať? V podstate už na druhé ráno ja som vnímala, že je niečo iné. Nechápala som, čo sa deje, nevedela som to opísať, neviem to. Nerozumela som vtedy tomu, čo sa deje, ale teraz viem, že to bol Boh. Že Boh naozaj odpovedal, že prišiel do môjho života. A ja som si uvedomila, že moje závislosti
lebo ja som ich mala mnoho, že zrazu aj tie závislosti od drog, od alkoholu, cigarety, ten životný štýl, že zrazu som vlastne z toho slobodná. Že vlastne už nemusím tie veci robiť, už ma to neláka, ale naopak prišiel mi taký odpor. Čiže ten ťah, ktorý bol dovtedy roky, zrazu nebol. Presne tak, že prvýkrát som tomu vedela povedať nie a keď som povedala nie, tak som necítila nejaké vnútorné napätie z toho. Že som naozaj sa vedela tomu zoprieť a teda ani som sa nemusela vlastne vspierať, lebo Boh viem, že zasiahol a že to vytrhol až s koreňmi. Čiže ono to úplne odišlo a ďalšia vec, čo sa stalo, bolo, že ja som skutočne začala vidieť v podstate svoj život takými inými očami, inou perspektívou. Ako ten životný štýl, ako som žila, v akej partii som bola, ako to bolo zlé. Ako to vplývalo na môj život a v podstate, čo ja som začala robiť, ja som tedy nevedela, že to, čo robím, že sa odvraciam od hriechov, že vlastne činím pokánie. Ja som začala Bohu vyznávať svoje hriechy. Asi týždeň v kuse som vyznávala svoje hriechy, lebo mi to všetko prichádzalo na myseľ a teda sa mi veľmi uľavilo. To ako keby niekto zo mňa dal dole nejaký ťažký balvan a teda bola som slobodná. Bola som skutočne slobodná od týchto závislostí a hlavne teda od tých drog. Dobre, ale myslíš si, že je toto cesta aj pre iných, ktorí s týmto majú problém? Že odporúčal by si im to, ak už neviete, čo robiť, kričte na Boha? Určite áno. Určite áno. Ja toto odporúčam každému človeku, čo to ešte neurobil, alebo čo váha, že stačí volať na Boha. Otvoriť svoje srdce, volať na Boha. Naozaj Boh sa chce každému dať spoznať. Ja som napríklad z ateistického pozadia. Mňa nikdy nikto neťahal k viere, ani ma nikto na silu nejako neviedol do nejakých zborov alebo cirkví. Čiže ja som absolútne nemala žiadne kresťanské pozadie, som nič o tom nevedela. A napriek tomu som sa rozhodla. Je to rozhodnutie, ja som sa rozhodla, že chcem volať na Boha, chcem volať na Pána. A uverila som, že mi vie pomôcť a to niekedy možno stačí, aby Boh zasiahol. Otvoriť srdce, možno uveriť tomu a môže prísť vyslobodenie. V Biblii sa vlastne píše, že kto hľada, ten nájde, kto prosí, ten dostane a kto klope, tomu bude otvorené. A taktiež aj to, že Ježiš hovorí, že spoznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Ja som naozaj zistila, že pravda nie je nejaká vymyslená vec, ani abstraktná, ale že pravda je vlastne v osobe. Pretože Kristus povedal, že ja som pravda. A naozaj to ma veľmi zasiahlo a naozaj Kristus vie oslobodiť ľudí od akejkoľvek závislosti alebo problému. Takže je tam nádej. Je tam, jasné, ohromná nádej. A ja som si myslela teda, že není pre mňa nádej. Ja som naozaj bola na tom tak zle a tak závislá, tak depresívna, tak mentálne zničená, že som ani nemyslela, že aj keby idem na to liečenie, že mi to pomôže, ale predsa Bohu nič nie je nemožné, ako píše Biblia. A teda tá partia ľudí, s ktorými sa stretávala, oni ostali teda v tom, alebo si im nejako hovorila ešte o Bohu? Čo sa ti stalo? Oni si všimli, že teda, hlavne teda na Facebooku, že zrazu tam dávam veci ohľadom viery, ohľadom Boha. Sa ma úprimne spýtali, že či sa mi niečo stalo, že či som OK. Tak som im povedala, že teda stalo, že Boh ma vyslobodil z tých závislostí. Ja som im aj hovorila, čo sa mi stalo, že teda aby to taktiež zanechali, aby to už nerobili. Ale došiel možno skôr taký výsmech, alebo že teda nechceli. Nechceli a nevadí. Tánik, je teda ešte niečo, z čoho ťa Boh oslobodil, okrem teda toho hlavného problému, ktorý si mala v živote, tú závislosť? Tak, aj tie mentálne problémy. To napríklad, to sa priznám, že to bol proces. To som sa dlhšie z toho dostávala, ale prišiel ten bod zlomu, že som sa z toho úplne dostala. Bez pomoci aj nejakých liekov alebo možno aj doktorov. A samozrejme nič proti doktorom, ale teda niektoré tie mentálne problémy sú tak náročné, že
Boh vie s tým pomôcť. A ďalšia vec, čo sa zmenilo, boli vzťahy v rodine. Ja som teda osobne mala dosť zlé vzťahy v rodine, aj s rodičmi, a teda hlavne s mojou maminou. A teda keď sa ma Pán dotkol, tak Boh dotkol, tak sa to začalo meniť. Začala som si so svojou maminou viac vychádzať, prišiel pokoj do našej domácnosti, aký tam v živote nebol. Taktiež aj ona videla nejaké zmeny. A teda Boh zasiahol aj do vzťahov, aj do zdravia, aj napríklad trochu aj do financií, do mojej práce a teda mnohé iné oblasti. Keby si mala porovnať ten život, čo si mala predtým a teraz, tak v čom všetkom sa to zmenilo? Úplne všetko. Ja som v tom starom živote mala totálne pokrivené taký možno až svetonázor, pohľad na ľudí, pohľad na samu seba, pohľad na rodinu, pohľad na život. Jednoducho som si nevážila život, ničila som sa a bolo mi jedno, čo robím, bolo mi jedno, čo požívam. Žila som ako keby len pre tie víkendy a pre tie drogy a pre tie zábavy. A teraz v podstate si vážim život, milujem život, radujem sa zo života, radujem sa z každého dňa. V podstate prišla taká radosť, akú som nevedela, že je možné mať. A pretože som našla absolútny zmysel života, ktorým je Boh. A naozaj, keď človek spozná Boha skutočne a osobne, tak tá radosť proste príde naplnenie, príde zdravie. Taktiež mi prišlo zdravie, mentálne zdravie. Jednoducho zlepšili sa mi vzťahy, zlepšil sa mi spánok. A jednoducho veľa vecí to zmení v človeku. Srdce sa mi zmenilo. Srdce sa mi stále mení. Taká čistá myseľ. A hlavne som spoznala aj úplne iných ľudí. Úplne iných ľudí, ako ktorých som poznala vtedy. Tak toto sú ľudia, ktorí viem, že milujú Boha, že sú úprimne veriaci, že majú usporiadané životy, že žijú normálny život, majú prácu, majú rodinu. Nie sú tam nejaké takéto fatálne závislosti, takže je tam to ovocie. Skutočne, že je Boh v živote týchto ľudí. Ale nie som dokonalá. Stále sa učím a sa budem učiť asi do konca života. Ale je to radosť kráčať s Bohom. Tak predpokladám, že asi iná, ako ti dali tie drogy. Určite iná, hlavne triezva. Ale je to úplne niečo iné, lebo tie drogy sú falošná radosť. To nie je skutočná radosť, to je chémia, to je závislosť, to je chvíľkové. Ale toto trvá. Toto trvá a ono to ešte aj rastie, táto radosť Boha. Takže som rada, čo sa mi stalo a ďakujem za to všetko len Bohu. Je niečo, čo by si tak chcela ešte odkázať ľuďom, ktorí majú podobné problémy ako ty? Určite, aby nikdy nestrácali nádej, aby dali Bohu šancu, ako som dala aj ja, pretože Boh naozaj vie vyslobodiť úplne zo všetkého. Mám to svedectvo a moje svedectvo nie je jediné. Poznám takýchto svedectiev strašne veľa. Takže to nebude asi náhoda. A možno, aby sa ľudia zamýšľali. Možno sa stačí na začiatok zamýšľať a neskôr spraviť to rozhodnutie a začať volať na Boha. Pretože to je rozhodnutie, ktoré môže urobiť len človek. Ani Boh to neurobí, ani nikto iný to nemôže urobiť, iba človek. Tanička, ďakujeme ti veľmi pekne za to, čo si nám tu povedala. Je to úžasné svedectvo a držíme ti palce ďalej. Ďakujem pekne.